Dnes sme sa v rámci projektu 7 divov nášho kraja rozhodli hľadať náš tretí div a tým je tradičné remeslo. Spolu s deťmi a s učiteľmi našej školy sme vytvorili výstavku tradičných remesiel a deti mali možnosť prejaviť slobodným hlasovaním svoju vôľu v tom, že vyberali jedno remeslo, ktoré nás bude reprezentovať v cestovateľskej príručke a zároveň vyberali najzaujímavejší exponát. Ako to dopadne, to uvidíme po sčítaní hlasov, ale verím tomu, že všetky deti budú spokojné a že ceny, ktoré máme pre deti pripravené, že budú naozaj zaujímavé. Viete dobre, že v rámci projektu teraz nastalo obdobie, kedy hľadáme tretí div. Mali ste možnosť minulý týždeň si v kľude s celou triedou popozerať naše vzdelávacie postery, ktoré hovorili o histórii, o vývine tradičného remesla a vôbec remesiel u nás na Slovensku. A v rámci toho sme vytvorili aj výstavu tradičných remesiel, kde ste mali možnosť sa zapojiť vy všetci tým, že ste priniesli exponáty, ktoré ste doma, alebo u vašich starých rodičov, alebo u vašich známych našli. Odborná komisia už prešla tieto vaše exponáty a tie najlepšie exponáty do výstavy označila číslom. Vy máte teraz možnosť si naposledy našu výstavu pozrieť a čo je najdôležitejšie, máte možnosť sa zúčastniť hlasovania. Páčili všetky remeslá, hlavne postery, boli originálne, veľmi pekné, namáhavé, viem o tom svoje, pretože aj ja som robila s mojou skupinou jeden taký poster. Takže mne sa páčili všetky postery, ktoré tu deti urobili, pretože zdali si na tom záležať a bolo to veľmi pekné. Mňa najvyššie zaujímalo remeslo drotárstvo, pretože je to ručná práca a ja sama mám výrobky z druhu. Ja som dala z tomuto stroju na výrobu masla, tomuto a tomuto obrazu. Mne sa výstava strašne páčila, ale dal som tomuto orlovi. Ja som dala hlas 28, lebo sa mi ten stromček a anieľikovia najviac páči.